Ahojte kamaráti, kamarátky, tu je Ondrej z Košíc a veľa z vás sa ma pýtalo: Ondrej, ako zarábať YouTube money, prípadne ak sa chcete stať Miss Universe, na všetko tu máme odpovede, ale začneme pekne od začiatku, takže čo znamená YouTube? Hej, nad tým veľmi málo ľudí sa zamýšľa, ale bez toho, aby ste vedeli vy vlastne, čo znamená YouTube, tak neviete ho dobre využívať. A v podstate tá vaša realita, ten úspech, môže hocikej sa rozpadnúť, lebo nestojí na pevnom základe. Takže základ je uvedomiť si, že slovo YouTube vlastne nie je jedno slovo, ale dve slova. Že jedno je you a druhé je tube. To si môžete hodiť do Google Translate a z toho vám vyjde preklad do slovenčiny vytrubice. Hej. Takto by sa mohol hneď uraziť, že YouTube, že to je nadávka, vytrubice alebo čo. Ale my v Košiciach, my vieme, že je veľmi dôležité vychádzať z ľudovej slovesnosti, že tam je tá múdrosť. A my tu máme na to také jazykovedné pomôcky, hej, že keď niekto povie Košice, Košice, my povieme košíme, košíme, hej. Čiže takto vy na základe toho viete využiť toto vytrubice na my trubíme. Hej, a teraz ešte také praktické využitie úplne, hej, že na ten svetový mier, alebo keď chcete byť tou Miss Universe, že jak to by ste mohli prezentovať, hej, tak v podstate si predstavte, hej, že ja dajme tomu, že kúrim, nekúrim, ale dajme tomu, hej, idem po meste, pozerám na čaje, dojdu mi cigy, zrazu chcem zaparkovať auto, si kúpiť cigy, nemám kde zaparkovať, ale nechám tak auto na blikačku, hej, že proste nechám ho hneď nazad, ale ešte ani neprídem do trafiky a už za mnou auto ďalšie trubí, hej, pozriem lepšie, kamarát alebo kamarátka je z Bratislavy, hej, a nevie, že v Košiciach platia iné fyzikálne zákony, hej, proste není dostatočne informovaný, lebo nepozerá YouTube videa. Teraz, ja ako správny Košičan by som asi mal zareagovať, hej, takými dvoma takými slovami, čo to celé vysvetľujú, a to je, že poď von, hej. A teraz ten kamarát, kamarátka úplne začne byť v šoku. Niekto hovorí, poď von, úplne proste zle, hej, že trauma. A teraz ja si vždycky spomeniem na slova doktora Mundyho, hej. Výhra dosiahnutá násilím sa rovná porážke. A toto si spomente, kamaráti, kamarátky. A vtedy viete, že slova poď von, to je starý paradigmus, to už sa neaplikuje, aplikuje sa nový. Idete rýchlo do toho svojho auta aj s cigami, zavrete sa a tiež trubíte. Hej, čiže vy trubíte, my trubíme. Po košicky vytrubice, my trubíme. Kamaráti, kamarátky, zdraví vás Ondrej z Košic. Je to taká trošku horúca téma, takže ešte raz sfúknete, môžete sa oviať a idete ďalej.